Dobrý. Ty si Rado? Áno. Čau. Čauko. My sme prišli za chalanom, ktorý vraj vo veľkom štýle dáva taký svoj veľký boj s jednou chorobou. Áno, dáva. Je to môj brat. Tvoj brat Dominik. Áno. Frajer za to, jak to dáva celé? Neskutočný. Hej. Je to veľký bojovník. Veľký bojovník. Dobrý deň. Počúvajte, prepáčte, ja sa ospravedlňujem, my sme vás trošku ohovárali teraz. Ahojte, čaute. Ty si Dominik? Dominik, ahoj, moje meno je Vilo Rozvoril. Sem vás, čau Dominik. Mama Martina? Áno. Martina, ahoj, čau. Otvoril som dvere a úplne ma ako dojal tvoj brat. Rado, keď mi hovorí, že vieš, ja ho strašne obdivujem. Jako môj brat je úplná bomba. Akého máš brata? Najlepšieho. Zvládol všetko. Prekonal smrť, v podstate. Keď si tak vezmete. Ja som mal nádor na hlave. V hlave teda. Až takto. Až potad je to. To je miesto, Dominik, kde ty si mal vlastne otvorenú lebku. Mm-hmm. Bolievala ma hlava a nerastol som. Predtým, ako sa toto celé stalo, mu diagnostikovali boreliozu. Mm-hmm. Čiže detská doktorka to pripisovala vlastne tej borelioze. Sa ma pýtala, že či má nejaké problémy. Ja hovorím, stále ho bolieva hlava. Ja už som bola taká z toho, že hovorím, Dominko, ty si nevymýšľaj stále. Ako človek už fakt, keď mi doktorka povedala, že to je tá borelia, tak človek si myslel fakt, že to má z tej borelie. Ale on už potom začal zvracať a bol taký, že prišiel zo školy, on sa najedol, lahol si a spal. A spal až do večera. On ako už nevládal vôbec. Potom vlastne zistili, že tam má nádor na hypofýze, ktorý mu tlačil vlastne za oko. Prišiel som za maminou do roboty a ona plakala. A už sme vedeli. Povedala mi, prišli sme do obchodu a v sobotu ráno sme išli. Do Bratislavy na Kramáre. Nádor na hypofýze nie je sranda. Ešte to má tam poškodené určité veci. Ako povedali mi, že bude to ťažké, ale dá sa to zvládnuť. To nie je sranda, keď má nádor na hlave a povedia, že Boh vie, čo môže byť. Napríklad pri tej operácii, ak povedali, že môže chodiť, môže stratiť zrak alebo niečo také. Čo máš toto? To je maska s ožiarou v Prahe. Takto. Ukáž sa. Teraz vyzeráš ako bojovník MMA. No. Na čo to slúži toto? Aby ma presne zamerali na ten bod, kde som mal ten nádor na tej hlave. Tu som mal jeden, tu druhý, tu tretí, tu štvrtý, tu piatý, tu šiestý. Ty kokso. A najhoršie pre mňa bolo to, keď mu začali padať vlasy. To som nezvládla. Lebo to človek, on sa tešil, že ocko ho striha. Tu ho strihal. A oni sa z toho smiali. Ja som plakala. Ťažké spomenky sú to pre teba? No nie, myslím na to pozitívne. Dobre. Fúr som bol silný. Jak to je možné? Neviem. Mamina ma držala furt. S otcinom. A bratom. A vy teraz vlastne, to je rok boja. Hej. Teraz bude Prahy. 2. augusta je vlastne ukončenie liečby. Bude rok. Čo ti ten rok dal? Čo ti vzal? No. Dal mi silu. Že fakt takéto veci musí človek brať úplne tak, že prídu a odídu. Inak sa to nedá. Keď sa budem utápať v tom, že Bože, čo bude, alebo nebude to dobré, alebo niečo sa stane, bude to mať horšie, vráti sa mu to. Proste nesmie, ten človek nesmie nad tým rozmýšľať tak. Dá sa to? Dá. Sem tam ho teraz bolí hlava,
Ale to je zo zmena počasia, napríklad stres, keď má Bašťo, alebo keď dostane nervu. Má nervu z čoho? Keď hrá. A hlavne oni. Na Xboxe, keď hráva. Počítač kto zapnutý? Brat či ty? Ma to nebaví. Čo ťa baví? Xbox. Xbox? No. Proste hrať? Mhm. Uh-huh. A čo, aké hry? Forzu a boxovanie. Ja, aj také mlátičky. Áno. Je niečo, čo ťa tak inšpirovalo, povedzme, v tomto období? Ten Attila Vek. Ten MMA. Čo je v MMA. Bojovník MMA. Mhm. Attila! Ja neviem, či si zachytil, on myslím, že aj taký film, akože on... Áno. Poznáš ten film? Videl. Ten už som videl veľa raz. To nemyslíš vážne. Výrazný turnament, výrazný všetko. Ja z Gabčíkov a človek, jedinčan, jednoduchý chlapec a ide do Ameriky a porazí toho netvora veľkého. To znamená, že tá inšpirácia Attilom súvisí trošku aj s tým filmom? Áno. Môžeš mi odtedy. Povedať? Odtedy? Nie, od toho zápasu, čo bol s Carlosom Vémolom. No, s Carlosom Vémolom to bol áno, proste vtedy, slávny zápas. Vtedy sme boli na magnetickej rezonancii. V čase, keď on hrál s Vémolom... Áno, Vémolom, v ten deň. V ten deň si bol na magnetickej rezonancii. Hej. Na základe ktorej si sa ale dozvedel, že všetko je v poriadku. Áno. A vyvrcholením toho dňa bolo, že... Áno. On vyhral. Tak to vás ale potom s tým Attilom akože naozaj spájajú také... No, Berieš to tak? Takú nejakú spojitosť? Mhm. Rodač Gabčíková, pozor, ide Predator. Žijúca legenda, motivácia, veľký vzor. Predator!